tichu večera sa rozsvecujú svetielka spomienok. Každý plameň nesie meno, úsmev, dotyk a oni nezhasli, len sa preniesli do večnosti. V týchto dňoch, keď očakávame sviatok všetkých svätých a dušičky, budeme prichádzať k tichu hrobov. Zapaľovať sviece a v ich svetle spomínať na tých, ktorých sme milovali. Naplňme tieto chvíle modlitbami, nech sa naše slová stanú lúčmi, ktoré dosvietia až tam, kde duše túžia po svetle pokoja. Nasledujú modlitby za zosnulých a zvlášť na záver aj litánie za duše v očistci. Pozývam vás teraz k spoločným modlitbám. Otče, Ty, ktorý si od základov stvoril zem a hviezdam určil ich dráhu, v Tvojich rukách spočíva začiatok i koniec všetkého. Prosíme ťa, daruj večný odpočinok svojim služobníkom, ktorí už zosnuli. Ty, ktorý si poslal svojho syna, aby prelomil brány smrti, daj, nech sa v Tvojom milosrdenstve očistia a nájdu pokoj. Daruj tým, čo verili a dúfali v Teba, oslobodenie od ich trestov, aby sa stali účastní nebeských radostí. Amen. Mária, Matka milosrdenstva, Ty, ktorá si pod krížom niesla bolesť, oroduj za našich drahých zosnulých a vypros im u svojho Syna Ježiša Krista nebeské milosti a potechu. Vypros im očistenie od všetkého, čo bráni, aby ich duše spočinuli v pokoji. Pamätaj najmä na tých, na ktorých už nik nepamätá, a na tých, čo najviac potrebujú Božie milosrdenstvo. Mária, útočisko hriešnikov a útecha zarmútených, oroduj za nich i za nás teraz i v hodinu našej smrti. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Modlitba za zosnulých, litánie za duše v očistci, odpočinutie večné daj, ó Pane. Mojim milým rodičom, mojim bratom, sestrám a príbuzným, mojim učiteľom a duchovným vodcom, všetkým kňazom katolíckej cirkvi,
všetkým rehoľníkom a rehoľníčkam, všetkým dobrodincom mojej duše i tela, všetkým, ktorým som zaviazaný láskou a modlitbou, všetkým, ktorí mi uškodili na tele i na duši, všetkým, ktorí mi ublížili, všetkým dušiam, ktoré ťa zvlášť milovali, všetkým, ktoré sú najbližšie k spaseniu, tým, ktoré najvrúcnejšie túžia po tebe, tým, ktoré najviac trpia, tým, ktoré sú ďaleko od vyslobodenia, tým, ktoré sú najopustenejšie, tým, ktoré sa modlili za zomrelých, tým, ktoré sa starali o ozdobu a stavanie kostolov, obhajcom svätej viery, zo zvyku hrešiacim a len zázrakom Božej milosti zachráneným, ľahostajným, ktoré prijímanie svätých sviatostí zanedbávali, ľahostajným, ktoré svoj čas premárnili, vlažným v modlitbe, lenivým v konaní dobrých skutkov, tým dušiam, ktoré odkladali čas svojho obrátenia a náhle zomreli, vo vojne zabitým, utopeným, pri živelných pohromách zahynutým, bez svätých sviatostí zomrelým, všetkým, ktorí dnes alebo zajtra zomrú, mojej úbohej duši, keď sa pred Tvojím súdom objaví. Ó Pane, zmiluj sa nad úbohými dušami trpiacimi v očistci a pomôž im. Odpočinutie večné daj zosnulým, Pane, a svetlo večné nech im svieti, nech odpočívajú v pokoji. Amen.